Vy sa staráte o tých starších? Marovsko, on to sa pýtal, ako si? O to, čo je okolo vás, to, keď ste v robote, to, čo áno. je staršie. Ty si položil tú otázku ako člen tej komunity. Vašej. Ale on ináč väčšinou rozumie tomu, čo hovorí. Áno, že... On vie, čo hovorí, len mu to nerozumieš. Maroš položil tú otázku tak, že už sa chystal nadiktovať telefónne číslo. Čože nerozumie, čo som si dal? Cudzie zuby? On ti nerozumie. Svojím spôsobom sa stará o tých starších.